Moje meno je Karin a toto je ľudský katapult. Poďte. Poď, 3, 4. Ej! Ehe! To bolo krásne! Ježiš. Nezabudni aj na chrbát. A prečo zo mňa robíte objekt? Ja som žena, ja nie som objekt. Piču. Čo povedal? Ale piču. Skôr som sa sem postavil, aby som videl, jak sa otočia tí dvaja z motom. A máš to? Strašne sa. Nice. Dobre. Čo? Že Karin, ty si nie akože strašná šťatka. Srandujem. Oskar, ja ťa začnem točiť, že čo ty hovoríš o žene? Joj, strašné koničky tam boli. Toto nerobím. Toto robíš. Strašné koničky. To nerobím. To robíš. Rovčičky. Joj, také. Pozrite sa na to. Cynthia nám... Pozri sa, Adam, pozri sa. Cynthia umýva riady. Jezuš. Počkaj, otvorme si všetci pivo teraz, prosím. Počkej, nestíhajte to, chvála Bohu. Adam, rýchlo otvor si pivo a poď to komentovať. Ja som špáral pupku. Dnes večer nedostaneš bitku za toto. Poslúchal. No rob, ne? Sorry. Bakaj. Mám tu podcast preto, lebo som multifunkčný čau na lodi vyšťavujem zo stredu Chorvátska, ovládam slovenské nety. A táto tu, čarodejnica, tu iba leží. A ona tu buzeruje, aby som robil. Dýhaj a rob, ne? Však zarábaj. Dick on! Zarábaj, nech nám vieš, čo kúpiť pekne. Som na to zvyknutá, tak prosím ťa. Mám nastav na nejaký štandard. Áno. A nebudem ich kvôli tebe znižovať. Ja mám piči, že som 15 rokov mladší. Dobre, mal som sa viac stále. No, pozri sa, toto máme Cynthiu, rozjebanú jak 50 centov. Oskar, ty si ma A ja počúvam. jediný Adam išiel so mnou. Čau, Adam. Ahoj, Karinka. Prosíš si čaj? Rád ťa vidím. Neprosím si čajek, však by ma to zajebalo. Adam, povedz, čo sa čo raz dialo na tej vile. Nemôžem to ja takto expóznúť, že Cynthia grcala do pičej. Ja nemôžem fialkovia stále vrácať. Mohla sa dovracať včera. Adam, lebo ty si na mňa strašne príjemný. Ja som Som krásny, ty piča. Tak, lebo počkaj, to bolo čerstvo po zobudení. Odmietal si moju ako prirodzenú atraktivitu. To ako je bez... Adam sa sťažuje, že Karina je zlá. Pritom Adam je úplný čurák. Dobre vám drbe, ona to začala. To je taká vyspelá odpoveď dospelého muža. Ona to začala! Nie, ale že hovoríš to, keby som sa... Ja tú konverzáciu začal. Som len zareagoval. Akože, čo? Á, dobre, Nesmej tak nebej teraz, ti. počkaj. Netoč ma do piče. Ty govoríš, že sa robila. Nerob si ťa, nervy mi robíš. Najprv aj tebe. Adamko. Nechytaj sa ma. Lebo aj cítim, že sa ma ide do na nervy. Adamko, to je v pohode. Teraz to vyrastieš. Tebe čo je? Nič, chillujem. Ale proste... Čo? Povedz to. Odmietam sa s vami rozprávať, keď... Á, to piči. Ale kedy som sa na teba urazil, more, Cynthia? Dosť často sa urážajú. Á, dobre, moja. Pozri sa na to. Musíš sa jak uživiť, ne? Dámy, zopakujte to, čo ste robili pred chvíľkou. Nič sme nerobili. Čo ste robili? Jak ste ma sem vábili do tejto izby? Priznajte sa. Dobre sme ich to... My sme ich dome pokazili, No ne, by sme ich to naučili, jak sa to robí. Tak toto je jaký nadštandardný kvíz, čau, to je normálne projektor na plachtu. Ideme to vyhrať. Okruh, svetový acting. Taký najzaujímavejší podľa mňa model pevný na svete. Point Nemo. Čo ti jebe? Dobrý si. Ošo, vieš, čo aj má? Že Boluliak je prvý. Co robíš, pič? Kto je Boluliak? Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos. Wow. Čo? Hen. Čo? Tak to je jaké cool. Urob salto!